To je veľmi dobrá otázka, ktorá len poukazuje na to, že ten systém má svoje výsledky. A dôležitosť toho systému je zavedená práve kvôli tomu, že na konci dňa ja získam naozaj dobrú a kvalitnú surovinu. O to všetkým recyklátorom a spracovateľom ide. My máme mnohokrát pocit, že keď niečo vytriedím, a v podstate sa to volá triedenie plastov, tak celá tá nádoba, ktorá obsahuje všetky druhy plastov, ide priamo k nejakému recyklátorovi. Ale to je veľký omyl, lebo súčasný systém, alebo systém na Slovensku, tým, že tam máme všetky druhy plastov a ešte aj iných ako plastových výrobkov, alebo teda odpadov napríklad hliníkové veľakrát triedíme spoločne, tak ešte musia vlastne prísť k ďalšiemu bodu, kde dôjde k dotrieďovaniu na polyméry ako polypropylen, PET, HDP, LDP a tak ďalej, na rôzne druhy vlastne týchto polymérov. A tým pádom dochádza k ďalšiemu vlastne ako keby zložitému systému, ako vybrať z toho triedeného zberu tú dobrú surovinu. Lebo recyklátor nevie zobrať celý ten žltý kontajner. A čo urobí vlastne systém záloh? Vlastne vyberie už vopred tú dobrú surovinu, tú jednu surovinu, o ktorú nám ide, a to sú pety, a vyberie aj tú dobrú surovinu, hliník. A toto v podstate viac menej, ešte tam samozrejme ide do triediaceho centra, kde to ešte dotriedi vlastne podľa farieb, plechovky, podľa vlastne zloženia. A to ide priamo k recyklátorovi. Ten získa pretriedenú, čistú surovinu, perfektnú vlastne. Zvyšuje sa jeho efektivita spracovania tejto suroviny, ale zároveň pety aj hliník sú svojím zložením, aj obsahom tej potraviny, alebo teda toho nápoja, čo obsahujú, sú ako keby veľmi dobre spracovateľné a vedelo sa už dopredu, že síce majú dobré recyklačné vlastnosti, ale takýmto spôsobom ja využijem tú surovinu na to, čo je veľký základ nášho systému dneška, aby sme tú surovinu nielen zrecyklovali, ale sme ju podmienili, aby ten recyklát sa vrátil spätne do toho istého výrobku. Čiže späť do fľaše, ak je to PET, a späť do hliníka, alebo teda hliníkovej plechovky, ak je to hliník. Keď sme recyklovali PET fľaše, hlavne PET fľaše z triedeného zberu, najväčší podiel išiel do iných priemyselných odvetví. Bol to nábytkársky, bol to automobilový, bol to textilný priemysel. A teraz mi povedzte, či ste videli tenisku, ktorá je z recyklovaného PET, ktorá sa ďalej môže zrecyklovať. Nie. Videli ste nábytok, ktorý sa ďalej vie zrecyklovať, aj keď obsahoval napríklad izoláciu z nejakého PETu? Nie. V prípade fľaše je to vlastne ako keby zabezpečené, že práve tá fľaša znova ide fľaša do fľaša, do fľaše. Nemáte ďalšie prídavné v tej samotnej fľaše, ako v tom telese fľaše, ďalšie pridané inodruhové materiály, ale je to stále ten istý materiál. Čo v prípade tenisiek, tam samozrejme nemáte len ten PET, máte tam podrážku, máte tam šnúrky, máte tam kovové časti pre prevliekanie šnúrok a podobne, čiže je to oveľa zložitejší systém a ak by ste ten chceli recyklovať, tak musíte to znova rozložiť na tie jednotlivé časti. Tento systém zabezpečí a spodmienuje to, že sa to musí vrátiť do tej fľaše. To je veľmi dôležité a verím, alebo teda máme aj ohlasy od iných výrobcov alebo spracovateľov, aj oni by chceli ten zálohový systém. Lebo príde im presne to, že úžasne, ja už dopredu vytriedím ten materiál a potom vlastne ja budem mať toho recyklátora, ktorý zrazu bude mať záujem o tento čistý materiál, lebo on má vždy záujem o ten najčistejší materiál. On nemá záujem o kontaminovaný materiál. Ale bohužiaľ v tejto chvíli vlastne aj ekonomicky vychádzal najlepšie PET a najlepšie hliník, lebo tých nápojových alebo všetky nápojové fľaše plus minus, akože dá sa povedať, že viac ako 90% boli toho istého zloženia. Ale v prípade, keď napríklad balíte, ja neviem, syr, tak aj výrobca, alebo teda ten, čo balí ten syr, tak používal rôznodruhové tie obaly. Ešte veľmi dôležité bolo, že aj ten obsah vlastne tej potraviny alebo toho nápoja nejakým spôsobom závažne nekontaminoval ten obal na to, aby bol špeciálne dočisťovaný. V prípade, ako som hovorila, syrov alebo teda masných výrobkov, ten obal je kontaminovaný tou masnotou, tým olejom, čo v prípade recyklácie robilo problém.